Pokiaľ ste nakúpili Bitcoin v marci roku 2020, kedy hodnota jedného Bitcoinu bola zhruba $5500 a v blízkej dobe ste predali, tak ste si mohli užiť jedinečné zhodnotenie okolo 1100%. Ostatné kryptomeny takisto nezaháľali a väčšina viac menej nasledovala takýto vzor. S týmto ohlasným trendom sa do sveta kryptomien zapojilo veľké množstvo skúsených investorov, ale i každodenných ľudí, ktorí predtým nikdy neinvestovali. Dokonca tu máme dva vášnivé tábory ekonómov, analytikov a iných veľkých investorov. Z nich jedna strana vidí Bitcoin ako budúcnosť našej ekonomiky a druhá strana v ňom vidí nafúkujúcu sa bublinu. My sa dnes zameriame na tému zlato versus Bitcoin. Obe investície sú vzhľadom k ich charakteristikám považované ako uchovateľ hodnoty, avšak čo je lepšou investíciou? Aké sú výhody a nevýhody týchto investícií? Veľa mojich priateľov a klientov, ktorí investujú do zlata, sa ma na tieto otázky často pýtajú. Dnes si na ne podrobne odpovieme. Vítajte na našom YouTube kanáli, pokiaľ sa na ňom prvýkrát a zaujímajú vás čerstvé aktuality z ekonomiky a problematika drahých kovov, tak zvážte odber nášho kanálu. Pravidelne publikujeme videá na tieto témy a vďaka vašim odberom a lajkom nám pomáhate produkovať ďalšie vzdelávacie videá. Čo je spočiatku dôležité podotknúť je, že zlato a Bitcoin nestoja proti sebe, naopak sa vzájomne pri správne nastavenom investičnom portfóliu doplňujú. Zlato a Bitcoin totiž ako investičné nástroje slúžia k dosiahnutiu rôznych cieľov, respektíve majú v svojej podstate úplne odlišné vlastnosti. Všeobecne platí, že kľúčová je vždy diverzifikácia investičného portfólia. Platí teda, že pokiaľ máme majetok a máme teda čo diverzifikovať, potom je dobré mať vo svojom portfóliu rôznorodé aktíva tak, aby sa vzájomne doplňovali a rozložili rizika našich investícií. Dnes sa teda pozrieme na to, čo majú zlato a Bitcoin spoločné a takisto na to, v čom sa zásadne odlišujú. Správna otázka totiž znie, k čomu slúži v portfóliu investora zlato a k čomu Bitcoin. Všeobecne má zmysel mať v portfóliu obe tieto aktíva. Investičné zlato je fyzická alternatívna mena, Bitcoin je naopak digitálna alternatívna mena, niekedy sa mu takisto hovorí digitálne zlato. Platí, že obe aktíva sú náhradami dnešných fiat mien. Zlato a Bitcoin sú takisto v princípe nezávislé nástroje v súčasnom finančnom systéme. Zhodujú sa aj v tom, že zlato i Bitcoin sú obmedzené v celkovom množstve a produkcii. Odhaduje sa, že posledný Bitcoin sa vyťaží v roku 2140 a momentálne je vyťažený na 90%. V prípade zlata je vyťažené na 80% a odhaduje sa, že za 15 až 20 rokov budú vyčerpané všetky zlaté ložiská. V čom je ale naopak rozdiel medzi zlatom a Bitcoinom? Jeden zo zásadných rozdielov je ten, že zlato má za sebou históriu staršiu než 6000 rokov, počas ktorého ľudstvo používa ako uchovateľa hodnoty a peniaze v inej podobe. História Bitcoinu je oproti tomu veľmi krátka a počíta sa od 3. januára roku 2009, kedy ho vytvoril Satoshi Nakamoto. So zlatom môžeme obchodovať cez internet a fyzicky, s Bitcoinom len cez internet, z čoho vyplýva, že Bitcoin nemá fyzickú podobu a jediné miesto, kde ho môžeme skladovať, je teda elektronická peňaženka. Naopak, táto vlastnosť Bitcoinu je kompenzovaná rýchlou likviditou, čo znamená, že behom niekoľkých sekúnd môžeme Bitcoin previesť na inú kryptomenu či fiat menu s pomocou sprostredkovateľa. Výhoda v prípade zlata je možnosť zliatok fyzicky držať a tým pádom úplne anulovať riziko protistrany. Ďalší rozdiel medzi zlatom a Bitcoinom je ten, že v momente, keď chceme realizovať zisk, tak u zlata zisk nepodlieha dani z príjmov a naopak v prípade Bitcoinu zisk podlieha dani z príjmov v Slovenskej i Českej republike. Pokiaľ sa zameriame na koncentráciu vlastníctva fyzického zlata a Bitcoinu, tak vlastníctvo fyzického zlata je rozložené medzi rad subjektov, akými sú centrálne banky, dôchodkové fondy, investičné fondy a významné množstvo držia súkromní majitelia z radu fyzických osôb. V prípade Bitcoinu je vlastníctvo viac koncentrované ako vo fyzickom zlate, pričom 2,4% zo všetkých majiteľov Bitcoinu drží 95% z celkového objemu. Čiže toto rozpoloženie robí Bitcoin veľmi citlivé voči manipuláciám veľkých investorov. Ako príklad nedávnej manipulácie ceny Bitcoinu sa môžeme pozrieť na tweety známeho vizionára Elona Muska, ktorý vďaka svojmu vplyvu drasticky ovplyvnil cenu Bitcoinu. K
Kto ho takisto sleduje, tak určite zaznamenal jeho výrok, že Tesla bude prijímať platby za ich elektrické vozidlá v bitcoinoch. Ale keď sa pozrieme na graf, tak o mesiac neskôr Elon tweetoval, že už Tesla nebude prijímať platby v bitcoinoch. To bolo 12. mája, kedy sa cena bitcoinu pohybovala okolo $53,000. Ten istý deň, po tom, čo Elon zdieľal túto novinu, sa cena bitcoinu prepadla až na $47,700. Čiže išlo o prepad 10% behom jediného dňa. Následne môžeme vidieť, že ďalšie manipulácie sa opakovali hneď 16. mája, ďalej 17. mája, keď Elon tweetoval, že Tesla žiadne bitcoiny nepredala a po tomto vyjadrení sme mohli vidieť prudký rast ceny. Tento vzor sa opakuje ďalej až do 13. júna, kde môžeme vidieť opäť náhly vzostup ceny o 8%. Čiže vidíme, že na tomto časovom horizonte bol Bitcoin obeťou manipulácie hneď 5 krát a to sú manipulácie, o ktorých vieme. Tieto pohyby cenovej hladiny robia Bitcoin až 5 krát volatilnejší než zlato, čo vytvára hrubú deliacu čiaru medzi zlatom, ktoré patrí medzi tie najbezpečnejšie aktíva, a Bitcoin, ktorý patrí medzi tie najrizikovejšie aktíva. Jeden z ďalších rizikových faktorov je, že Bitcoin je konkurenciou pre štátne fiat meny a keďže nie je pod kontrolou štátnej moci, rôzne krajiny v rôznych formách neustále vyvíjajú snahu Bitcoin regulovať, napríklad ide o zákaz držania, zákaz ťažby, vyššie zdanenie a ďalšie spôsoby. Ako príklad môžem uviesť USA, Indiu, Turecko a napríklad v prípade Číny je obchodovanie s Bitcoinom dokonca kriminalizované. Ďalej, s neustále a dynamicky sa vyvíjajúcimi technológiami je príchod kvantovej technológie už za dvermi. IBM uviedla, že v roku 2023 plánujú uviesť na trh prvý kvantový počítač, čo znamená, že s príchodom tejto technológie môže byť Bitcoin v ohrození prelomenia šifrovania kryptomenových búrz, elektronických peňaženiek a celého ekosystému kryptomien. Preto sa odporúča držať Bitcoin v hardwareovej peňaženke, ako je USB disk, pokiaľ sa investor držať Bitcoin dlhodobo, čo vo výsledku eliminuje riziko hackerských útokov, ktoré dnes nie sú až tak ojedinelé. Vďaka svojej vysokej až extrémnej volatilite je Bitcoin naopak proti zlatu príležitosťou k vysokému zhodnoteniu investícií, ale zároveň je tu riziko vysokej straty. Preto sa odporúča investovať s rozvahou a len prostriedky, o ktoré môže investor úplne prísť. Všeobecné odporúčanie je investovať do 5% portfólia do kryptomien. Strata 5% je akceptovateľná, zároveň investovaných 5% s vysokým až extrémnym výnosom je dostatočne efektívne a vyvažuje prípadné riziko. Ja osobne držím v portfóliu 30% zlata a striebra, 5% v kryptomenách, zvyšných 65% tvoria hotovosť, nehnuteľnosti a realitné fondy, avšak chcela by som zdôrazniť, že sa jedná o moje osobné nastavenie portfólia vzhľadom ku cashflow a mojej tolerancii rizika v dnešnej dobe. Čo povedať na záver? Zlato i Bitcoin sa pri správnom nastavení portfólia doplňujú. Bitcoin vďaka svojej extrémnej volatilite môže priniesť vysoké výnosy a zlato naopak istí hodnotu majetku na dlhodobom investičnom horizonte. Obe investície sú alternatívne meny a nie sú závislé na našom menovom systéme, čo je skvelá vlastnosť v dobe, kedy svetová ekonomika kolísa a inflácia nekontrolovateľne rastie. Nakoniec to potvrdzuje aj autor bestsellerov, podnikateľ a investor Robert Kiyosaki, ktorý odporúča v dnešnej dobe investovať najmä do zlata, striebra a bitcoinu. Ďakujem za vašu pozornosť a pokiaľ sa vám toto video páčilo, zvážte odber nášho kanálu a kliknite na zvonček, pravidelne publikujeme videá o investičných kovoch a aktualitách dnešnej ekonomiky, tak nič nepremeškajte. Prajem veľa investičných úspechov v novom roku, čo skoro dovidenia.